chorobę. Mam zacną genetyczną poruchę, ksyroderma pigmentozum. Może chodzić won i ba w nocy. Tak ja... wrócim. No aspoń na chwilę. Chcę żyć normalny život. Ahoj. Počkaj, ani neviem, ako sa voláš. Vďaka chlapcovi svojich snov. Sledovala som ho každý deň. Zažije všetko. A on ani netušil, že existujem. Si pripravená vidieť krásny východ slnka? Čo doteraz nepoznala. Stoj, Katie! Nechápem, čo sa deje. Nesmie ísť na slnko, môže ju zabiť. Patrick Schwarzenegger. Mohol som byť s tebou už dávno. Bol si. V romantickej kinopremiére. Chcem sa aspoň chvíľu cítiť ako zdravá. Kde lásku? Na tento pocit čakám celý svoj život. Nezastaví ani slnko. Polnočná láska. V sobotu o 20:35 na Jojke.